Vážení prítomní, dámy a páni, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás v mene dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke privítal na tejto slávnostnej akcii požehnania či posvetenia novej hasičskej techniky, ktorá bola získaná z prostriedkov Európskej únie na základe podaných projektov na cezhraničnú spoluprácu Turzovka, Metylovice, Česká republika a Turzovka, Porabka, Poľská republika. Dovolte mi privítať na tejto slávnostnej akcii našich vzácnych hostí. Za Mestský úrad v Turzovke pána primátora Miroslava Rejdu, zástupcu primátora mesta pána Kamila Kobolku a prednostu Mestského úradu pána Lukáša Šuleka. Za obecný úrad Metylovice starostu pána Lukáša Halatu. Ďalej pani Dagmar Valáškovú, manažérku Euroregiónu Beskydy, člena snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Bratislave a predsedu okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany pána Ľudovíta Kováčika. Ďalej vítam medzi nami pána Radomíra Knežka, dodávateľa vybavenia poľsko-slovenského projektu. Samozrejme priateľov z družobnej organizácie hasičov z Metylovíc, vedenú pánom starostom, pánom Milanom Pečinkom. Priateľov strážakov z družobnej organizácie Porabka, ktorú vedie pán Galuška Kazimierz. A samozrejme našich priateľov a kamarátov zo susedných obcí dobrovoľných hasičských zborov Korňa a Klokočov. Srdečne vítam medzi nami vikara ordinariátu ozbrojených síl pre hasičský a záchranný zbor Slovenskej republiky, nadporučíka doktora Pavla Mikoláša a taktiež vás, ostatných prítomných hasičov a priateľov. Získať takúto najmodernejšiu hasičskú techniku nebola jednoduchá záležitosť. Vyžadovala si veľa úsilia, námahy a trpezlivosti pri spracovaní jednotlivých projektov, aby sa naplnil sen a túžba úspešného realizovania tohto zámeru. Táto moderná technika bude slúžiť našim občanom pri záchrane životov a majetku pri požiaroch, povodniach či iných udalostí. Je našim želaním, aby tých nepríjemných udalostí bolo samozrejme čo najmenej. Pri tejto slávnostnej udalosti dobrovoľný hasičský zbor v Turzovke si dovoľuje oceniť tých, ktorí sa najviac zaslúžili o úspešnú realizáciu týchto projektov, a to následovných. Pána primátora mesta Turzovka Miroslava Rejdu a manažérku Euroregiónu Beskydy pani Dagmar Valáškovú. Žiadam predsedu dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke pána Jozefa Malíka, aby menovaným odovzdal upomienkový darček. Srdečne ešte raz ďakujeme. Ďalej na návrh, áno, potlesk. A zaslúži si to veľký potlesk. Je to kus
kus mimoriadne obetavej a záslužnej práce pre nás všetkých. Ďalej na návrh dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke udeľuje okresný výbor dobrovoľnej požiarnej ochrany v Čadci medailu za príkladnú prácu následovným. Zároveň žiadam menovaných, aby vystúpili. Pán František Michalec. Ďalším oceneným je pán Jaroslav Herod. Za tohto pána prevezme ocenenie jeho syn. Prosím taktiež, aby vystúpil. Ďalším oceneným je pán Miroslav Juržica. Taktiež nie je prítomný a ocenenie preberie jeho syn. Ďalej prosím pána Milana Pečinku. A ďalší ocenený pán Vladimír Bílek. Oceneným odovzdávajú vyznamenania predseda dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke pán Jozef Malík a predseda okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Čadci pán Ľudovít Kováčik. Áno, patrí potlesk týmto vyznamenaným. Pán Michalec, áno. Ešte prišiel pán Michalec trošku oneskorene, ale predsa taktiež si zaslúži veľký potlesk. Oceneným srdečne blahoželáme. Teraz požiadam pána predsedu okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany, pána Ľudovíta Kováčika a predsedu dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke, pána Jozefa Malíka, o odovzdanie tohto vyznamenania. Na návrh dobrovoľného hasičského zboru Turzovka prezídium dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky udeľuje ďakovný líst následovným. Samozrejme prosím menovaných, aby vystúpili. Pán Miroslav Rejda, pani Dagmar Valašková, pán Lukáš Halata, pani Anna Bilková, pán Vladimír Konvička, ktorý tu nie je, ale ocenenie preberie jeho pani manželka, ďalej Jiří Ryška a pán Aleš Velička. Môžeš ale rozprávať o tých, že sa to dá, že v Turzovke to vyjde, tak aj ďalší starosta na YouTube. Ocenenie týmto oceneným odovzdáva člen snemu dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pán Ľudovít Kováčik a predseda dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke pán Jozef Malík.
Áno, a toto si ocenenie zaslúži potlesk. Teraz žiadam predsedu dobrovoľného hasičského zboru v Turzovke, pána Jozefa Malíka, aby odovzdal kyticu kvetov Lenke Kubíkovej za pomoc pri spracovaní týchto projektov. Ďalej o slovo požiadal starosta zboru dobrovoľných hasičov z Metylovíc, pán Milan Pečinka. Dobré odpoledne. Jménem sboru dobrovolných hasičů v Metylovicích, jménem svým vás všechny znovu vítám a rád tlumočím pozdravy nejen všem hasičům, hasičkám, věkem starším, mladším, ale upřímně zdravím všechny ty, kteří přišli na dnešní akci. Dnešní společné odpoledne znovu ukázalo, jakou tradici mezinárodní družební vztah panuje mezi dobrovolnými hasiči mezi sbory Turzovky a Metylovic. Ale jak vidím, nejen mezi sbory, ale zde i mezi občany obou národností státu. Proto mi dovolte jménem sboru dobrovolných hasičů Metylovic předat ocenění, dar paní Dagmar Valaškové, primátorovi města Turzovky, předeme paní Dagmar Valaškové. Žádám velitele sboru Laďu Bílka, aby se ujal toho. Tak už mám systém. Panu Miroslavu Rejdovi medaili za mezinárodní spolupráci a starostovi obce Metylovic panu Lukáši Halatovi medaili za práci. Na závěr předávám předsedovi sboru dobrovolných hasičů v Turzovce, panu Josefu Malíkovi, rovněž závěrem bych chtěl všem poděkovat, že jste přišli. Je tady početná účast i z Metylovic a přeji vám hezký den. Děkuji. Dovolte mi zablahoželať všetkým oceneným a popriať im všetko najlepšie, veľa pevného zdravia v ich osobnom a pracovnom živote. Ďalej o slovo požiadal zástupca z Porabky, pán Galuška. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przepraszamy, że wójt Czesław Bułka nie mógł przyjechać dzisiaj, ale wyjechał w delegację na Węgry, też do miejscowości, z którą mamy współpracę. Panie prymatorze, dobrowolni hasici Turzowka, pozwolicie, że odczytam życzenia od wójta gminy Porąbka. Dobrowolny hasički zbor Turzowka. Serdeczne gratulacje z okazji otrzymania nowego samochodu pożarniczego i życzenia dalszych sukcesów w Waszej społecznej służbie. Wójt gminy Porąbka Czesław Bułka.
ponieważ mamy również podobną współpracę w pozyskaniu samochodu pożarniczego dla Porąbki i taka uroczystość odbędzie się 23 czerwca z okazji Dni Porąbki. Pan prymator pozwoli, że Czesław Bułka przesłał w mojej osobie zaproszenia na tą uroczystość. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy również przy współpracy strażaków słowackich, jak i strażaków polskich z Euroregionu Beskidy pozyskać również samochód dla Porąbki, którego tutaj nie ma, ale już jest wybudowany, jest gotowy do poświęcenia, także 23 czerwca zapraszamy do Porąbki na podobną uroczystość. Pozwolicie, że poproszę również strażaków z Porąbki, bo chcieli również dla swoich przyjaciół wręczyć mały upominek. Serdecznie na to poświęcenie, całą Turzówkę i tu taki mały prezencik. Takže oceněným blahoželáme. Pre tých, ktorí túto nádhernú chvíľu pre nás všetkých hasičov obetovali svoj čas a prišli sem pred náš mestský úrad v Turzovke, iba jedna malá informácia, pretože nemôžete sledovať ani počúvať hokej v oslabení, sme dali gól na 2-1. Ako ďalej nasleduje príhovor našich hostí a ako prvý o slovo požiadal primátor mesta Turzovky, pán Miroslav Rejda. Vážený dôstojný pán vikár, dôstojný pán farár, vážený pán starosta Lukáš Alata, pani manažérka Euroregionu Beskidy, vážené hasiči, vážení spoluobčania. Hokej nás nerozdeľuje, možno nás to posilňuje, že tá hra je taká zaujímavá, ale ja mám obrovskú radosť, že sme sa takto zišli a hlavne tá technika, ktorá tu nejakým spôsobom sa prezentuje, ukazuje možno aj v tej Európe to trošku škrípe, tá eurozóna má dneska problémy finančno-ekonomické, ale kde sú partnerstvá a dobrá integrácia spolupráce? Naši hasiči s Metilovicami spolupracujú niekoľko desaťročí, s Porabkou robíme tiež niekoľko rokov, sa zrušila k tomu, že sme našli odvahu a v rámci Európskej únie sme začali sa učiť písať projekty a získavať niektoré peňažky, z ktorých by sme mohli takto spolufinancovať a zaplatiť tieto krásne auta. Janko Šic ukazuje, že to už je 3-1, takže musíme to takto prežívať trošku. Ja by som v kontexte toho všetkého, lebo to vyzerá, že sme sa tu poodmeňovali, primátor Daša, Valašková, Lukáš. Verte mi, bola to veľmi tvrdá, náročná práca. Nebolo to týždňové, bolo to niekoľko poctivých mesiacov a ja preto chcem využiť a poďakovať tým ľuďom, ktorí sme bez oddychu, či už v Metiloviciach s pánom starostom, s hasičami našimi v Porabke chodili a doľaďovali sme celý ten projekt. A ja som mal takú veľkú obavu, že čo keď budú dve auta, alebo či budú dve auta. No a tí dve auta sú dneska tu aj s tou ďalšou technikou, mám z toho obrovskú radosť, lebo nebyť eurofondov, tak mesto, a mám pocit, ani kolega Lukáš mi potvrdí, Metilovice, ani Porabke, takéto peniaze by sme nemohli mať zo svojich rozpočtov na takúto techniku, ktorá bude slúžiť pre zabezpečenie zdravia a ochrany občanov nášho mesta. Ja chcem využiť túto príležitosť a poďakovať ľuďom, ktorí sa ešte okolo tohoto projektu zúčastňovali a dosť tvrdo pracovali. Chcem vyzdvihnúť úsilie bývalej predsedničky Hanky Višinskej. Hanka, ďakujem vám, ale ste svedomitá a skvelá. Ďalej nášho veliteľa jednotky Vladka Stuchlíka, Miša Smažaka, Adama Višinského. A aby som neurazil možno celý výbor a celú jednotku a možno celých hasičov, ktorí veľmi svedomite pristúpili a pomáhali doľaďovať a možno aj tú techniku špeciálne oni prezentovali, aby tí výkony a tí parametre splňali súčasné požiadavky. Prečo Daša Valašková? Je to veľmi vzácny človek, je to manažérka Euroregionu. Vy viete sami, že ja som mal tú česť, že som ten Euroregion zakladal a bol som jeho prvým prezidentom.
A tá integrácia má o to lepšie plody, že dneska môžeme znášať, že sú tam na funkciách takíto skvelí ľudia a pomáhajú či už českým, poľským alebo slovenským obciam a dneska nám na získanie takýchto krásnych možných projektov. Bez jej pomoci sme to asi ťažko mohli a verte mi, v našom prípade to bolo veľmi bojové a tvrdé, ale podarilo sa to. Ďalej by som chcel poďakovať našej manažerke Mestského úradu. Lenka Kubíková bola taká nenápadná dievčina, ale veľmi promptne v tej malej životnej fyzickej veľkosti robila krásnu, dobrú robotu, tak Lenka, nech sa ti to s malým synčekom ešte darí, odpočinci a verím, že sa zapojíme do ďalšej práce. Ľudvík Kováčik mi povedal, že keď bolo viacej takýchto primátorov, ako je mesto a možno my, ja by som ešte vyzdvihol. V tom období bol prednosta Mestského úradu Kamil Kobolka, dneska je môjim zástupcom a skvele sa doplním a pri manažovaní tohoto mesta, tak Kamil, aj tebe veľmi pekne ďakujem. No a keď to Ľudvík povedal, ja verím, že budeme takým vzorom, že sa to dá, keď sa to chce. Verte mi, nebolo to jednoduché, museli aj poslanci trošku schváliť uznesenie o kofinancovaní, lebo my musíme najprv zaplatiť tieto auta a potom nám tá Európa nešťastná tie peňažky po niekoľkých mesiacov, možno rokov vráti. Nie je to jednoduchý proces, ale tie výsledky sú dneska tu a mám z toho obrovskú radosť. Ja chcem preto pánovi našemu predsedovi dobrovoľnej požiarnej ochrany Jožkovi Malíkovi popriať našim kolegom v Porábke, pozdravte mi pána starostu Česká Buľku, aj vás všetkých, že sa teším a verím, že táto spolupráca bude takto pokračovať a tieto majaky, ktoré tu blikajú a stroje, budeme čo najmenej používať priamo v akcii, radšej nech hasiči robia výcvik, aby bolo čo najmenej rizik, aby sme si žili veľmi dobre. Tomu vám všetkým prajem všetko dobré, nech sa vám všetkým darí. Ďakujem pánovi primátorovi za nádherný príhovor. Ďalej o slovo požiadala manažérka Euroregiónu Beskydy, pani Dagmar Valašková. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, mám ohromnou radost, když tady vidím tato auta, protože tohle to je ta správná euroregionální spolupráce v praxi. Když se tyto projekty, které tady dneska, jejichž výsledky tady dneska vidíte, schvalovaly, tak se mnozí ptali, k čemu ty auta budou sloužit, proč takové auta potřebujete, proč takové auta se z projektu kupují. Já myslím, že vy, co tady dneska stojíte, tak na tuto otázku samozřejmě odpovědět umíte. A divíte se, že vůbec někdo v Bratislavě či Praze či někde jinde může takovou otázku vůbec položit. Takže já věřím, že tato auta budou sloužit lidem, že budou sloužit tady v pohraničí a že vždycky budou pomáhat vám všem. Jako ukázku můžu říct, že není to tak dávno, co ve Starých Hamrech, to je kousek za hranicí, hořelo. Byli jsme hrozně rádi, když metylovičtí hasiči přijeli a přijeli s moderní technikou. A věříme, že kdyby se našim 30 jednotkám, které tam hasily les, nepodařilo ten les uhasit, určitě i vy z Turzovky byste nám přijeli pomoct. Takže vážené dámy, vážení pánové, věřím, že všichni chceme, aby tyto auta sloužily a sloužit nám budou. Děkuju. Ďakujem pani Dagmar Valaškovej. Ako ďalší so svojím príhovorom vystúpi starosta z Metylovic, pán Lukáš Halata. Dobrý podvečer i ode mě z Metylovic. Určitě se tady mezi náma najdou pamětníci, kteří v roce 76, tuším, založili družební spolupráci s městem Turzovka. Nyní v roce 2012 tady sklidíme ovoce, kdy jsme na základě i těchto vzájemných vztahů mohli napsat projekt a pořídit si takovou novou techniku. Dneska jsem tady ani nemusel být, ale díky obětavosti manželky, která pro mě přijela, jsem tady, protože jsem se zúčastnil starostovského mistrovství Evropy, starostu, abych potěšil Čechy, takže jsme vyhráli ve finále nad Slovenskem 4-1, takže mistři Evropy starostovských družstev jsou Češi.
A jak říkal pan farář, manželka dneska obětovala čas, přijela dopravním prostředkem pro mě a jsem dnes tady, takže dobrovolnost, kterou naši hasiči tady obětují svůj volný čas na úkor rodiny, nějakých koníčků a tak dále, mají teď nový dopravní prostředek, kterým by měli pomáhat blížním našim občanům a i tady v euroregionu. Jak pan primátor řekl, já už to opakovat nebudu ty jména, ale všem moc krát děkuji, kteří se o to zasloužili, že ten projekt vyšel a věřím, že spolupráce bude nadále pokračovat a dočkáme se dalších podobných úspěchů. Díky. Ďakujem pánovi starostovi z Mechlovic. Vážení hostia, vážení prítomní. Teraz nastala tá chvíľa, kedy poprosím pána vikára ordináriátu ozbrojených síl Slovenskej republiky, pána nadporučíka doktora Pavla Mikoláša, aby požehnal a vysvetil túto našu novú techniku a sochu svätého Floriána, patrona všetkých hasičov. Nech sa páči. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vyslíš modlitby naše a volanie naše nedôjde ku Tebe. Modlíme sa. Zvelebený si a chválihodný, Pane Bože náš, lebo vo svojej prozreteľnosti, vynachádzavosťou a prácou ľudí zdokonaluješ, čo si stvoril a prostredníctvom vynálezov a techniky ľudí pozoruhodne zjavuješ svoju veľkosť a dobrotu. Prosíme ťa, daj, aby tí, čo budú používať túto hasičskú techniku na Slovensku, v Čechách i v Poľsku pre záchranu života ľudí, poznali, že si obdivuhodný vo svojich dielach a usilovali sa ochotnejšie ti slúžiť svojim životom. Milosrdný Bože, požehnaj tieto autá a techniku. Žehnáme ich v Tvojom mene, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Modlíme sa. Velebíme ťa, Pane, prameň a pôvodca každého požehnania. Veď Ty sa raduješ zo vzrastu nábožnosti svojich veriacich. Prosíme ťa, láskavo sprevádzaj týchto svojich služobníkov, našich hasičov, a daj, aby sa sami nosiac znaky svojho patrona svätého Floriána usilovali premeniť na obraz Tvojho Syna, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Požehnaj, Pane, túto sochu svätého Floriána. Žehnáme ju v Tvojom mene, aby sme na príhovor tohto svetca vždy vedeli slúžiť a pomáhať ľuďom v ťažkých chvíľach ich života skrze Krista, nášho Pána. Ďakujem vikárovi ordináriátu ozbrojených síl pre hasičský a záchranný zbor Slovenskej republiky